Dámy a páni, setáme sa tu opäť pohľaduje tu svetová hviezda, ktorý je dneska Ondrej Nozolány. Andrej, mohol by si im povedať, čo tu je dnes za akciu? Ja som rád, že som opäť po roku dovedol do Žiliny ďalšiu legendu. Po Pavlovi Jablonickom, Kegrinovi, tu máme tentokrát slovenskú legendu futuristiky, ktorý si kazí 22 rokov, je to Jaro Horváth na tej amatárskej scéne. Počas jeho kariéry vyhral všetky významné a prestížne tituly. Podobne sa mu darilo aj po prestupu do toho profi tábora, kde sa mu podarilo trikrát nominovať na mistra Olympia. Tohto roku už dlho avizoval teda, že bude končiť svoju súťažnú kariéru. Výsledkom teda bolo to, že v silnej konkurencii sa mu podarilo vyladiť formu, načasovať formu, prezentoval sa tam v špičkovej kvalite a obsadil finálové fantastické štvrté miesto. Andrej, povedz mi, ako je to možné? Ja viem, že strašne veľa ponúk mal zase Jaro Horváth na rôzne exibície v zahraničí, kavetáli a si by sa to vždy povedal, že som dožený do tému toho človeka. Čo to je osobné vzťahy alebo čím to je? Čo to je jednak osobné vzťahy, kontakty s ľuďmi, ktorí sa v tom športe pohybujú, pretože viete, že sám som robil kulturistiku dlhé roky, aj aktívne, aj pasívne sa stále točím okolo toho. Som v tom polotoči kulturistiky a fitness, čiže tieto kontakty mi otvárajú dvere. A sú to ľudia, s ktorými mám, dá sa povedať, dobré vzťahy, niekoľkoročné. A títo ľudia, pokiaľ niečo organizujeme, aj napríklad s tebou, vie, že nikdy nemajú problém, neodmietnú a vždy prídu radi. Andrej, počúvam, teraz si poznamenie sa takým zvláštnym spôsobom všade rozpráva, že kto si jazdí na skutre, je musí chodiť mozlo, hneď do posilovne. Čo to vlastne znamená? Pripravujeme rôzne akcie pre našich klientov, či sú to rôzne zľavnené permanentky alebo členstva pre ľudí, ktorí na to nemajú, či sú to juniori, seniori, ZTP-čkari, ale teraz sme sa rozhodli podporiť tých ľudí, ktorí sú nerozhodní tým, že pokiaľ si u nás zakúpia ročné členstvo za výnimočnú cenu, dostávajú sa automaticky do zrebovania o hlavnú cenu, to znamená, každý, kto si kúpi ročné členstvo, môže vyhrať aj miniskúter, ktorý využije v letných mesiacoch. A čo je to, akože tá super cena? Mohol by ste mi povedať, že na ten rok, koľko to stojí človeka? Keď to prepočítame na tie mesiace, členstvo v tomto fitness klube potom vychádza okolo 25 eur. Ročná členská karta, to znamená neobmedzený počet vstupov, stojí 33 eur a skutočne ten človek, keď chodí cvičiť aktívne 5-6 krát do týždňa, tak o jeden tréning vychádza menej ako euro, tak to je cena, ktorá je úplne super. Ja viem, ale je veľa mladých ľudí, ale budeme tomu aj dôchodcov, ktorí 300 eur není
ako ľahko dať nahromadu na nás. Samozrejme, mysleli sme na takéto prípady, vieme rozložiť tie splátky na niekoľko častí, čiže tí ľudia sa vôbec nemusia obávať, že tých 303 eur by nejako ohrozilo ich mesačný rozpočet, vieme sa dohodnúť a táto splátka je možný, alebo túto splátku je možné realizovať do 6 mesiacov. Dámy a páni, takže vidíte, že kto si tu skúčal, alebo si na lesnú postavu, alebo si tu stretávať svetové hviezdy, tak mali by ste navštíviť mozolány fitness trénery.